Ahojte, dnes by som vám rád ukázal tieto hlasiče záberu od značky Hirisi. Zakúpil som ich na AliExpresse a to za 12 € jeden pár. Balenie obsahuje jeden hlasič a jeden pár chráničov prútu proti vypadnutiu. Batérie nie sú súčasťou balenia. Napájajú sa 9V batériou. Svojím výzorom a spracovaním pôsobí elegantne a kvalitne. Na spodnej strane sa nachádza konektor, vstup na pripojenie svetelného swingra. Závit na našrubovanie, ktorý pasuje na všetky naše vidličky, stojany, busbary, čiže hrazdy, a takisto aj trojpolohový vypínač. Posunutím zo stredu doľava hlasič zapneme. Posunutím zo stredu doprava hlasič zapneme aj s pozičným svetlom, ktoré nám svieti po celú dobu na modro. Hlasič obsahuje 4 dôležité funkcie a sú to: tlačidlo volume, čiže hlas, obsahuje 6 úrovní hlasitosti vrátane ticha. Tlačidlo tón, čiže zvuk, obsahuje 7 úrovní zvuku. Tlačidlo S, čiže citlivosť, 6 úrovní. Tlačidlo L, čiže svetlo, a obsahuje 6 voliteľných farebných tónov. Majú ešte jednu funkciu, a to zmena tónu v opačnom pohybe swingra. Tieto hlasiče odporúčam každému, nielen začínajúcemu rybárovi, ale aj ostatným, ktorí už svoje majú, ale chceli by mať niečo v zálohe.